Počas tréningu vodného pola si spoluhráč všimol, že sa nevynoril nad hladinu. Radšej mu správte toxikológiu, Hajzlikovi. Nič som nebral, tréner, ani som nepil. Ale obávam sa, že si nám predsa len nepovedal celú pravdu. Spamätajte sa konečne a dajte Vilme pokoj. Ona ma stále bráni, ona po mne túži. Váš muž je v cele predbežného zadržania, ale potrebujú k tomu vašu výpoveď. Musí sa s ním rozviesť a musí proti nemu svedčiť, aby sa dostal tam, kam patrí, za mreže. Môžete zavolať aj celú policajnú stanicu, nepoviem im nič. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.